Bábíky, babulka a Ruženka sa chystali na maškarný ples. Vyobliekali sa do šiat z krepového papiera. Ruženka sa preobliekla za bielučkú snehovú vločku a babulka zasa za belasého motýlika. Macko Uško sa na ne chvíľu pozeral a potom skríkol. Ja sa tiež preoblečiem. Pôjdem na maškarný ples ako Snehulia. Uvidíte, že okrem vás ma nikto nepozná. Bábiky Ruženka i babulka sa usmiali a odcupkali do plesovej siene. Len čo vošli, pajácko bimbambom zahral na cymbalčeku. A zábava sa začala. Bábika Ruženka sa pekne uklonila a zaspievala. Spustili sa biele vločky z neba na zem pomaly. Miesto krydiel sú kienočky, v letku sa im myhali. Tancujú si ani víli, ľahúčko sa dotkli striech. Tak už tanec dokončili, napadal nám čerstvý sneh. Kto je to? Pýtali sa hračky, ale nik nevedel povedať, kto je preoblečený za snehovú vločku. Potom sa uklonila bábika babulka. Zamávala krídelkami ako skutočný motýlik a povedala. Poľa, tu je motýl pestrý, vítaj juho kvety sestry. Zostaň u nás na posiedku, tu si pekne čupni, odpočin si pohoj, daj sa na voňavom lupni. Kto som? A zasa nik nevedel uhádnuť, kto je preoblečený za motýlika. A tu zrazu vošiel do plesovej siene malý biely snehuliak. Cez plecia mal prehodenú bielučkú plachtu, na hlave širokánsky klobúk. V ruke držal metlu. Keď ho pajac bimbambom zbadal, udrel mocnejšie na cymbalček a šplišový králik zvolal. Tichšie, pajacko, tichšie, lebo sa nám snehuliak naľaká a ujde. Kto to len môže byť? Aj snehuliak sa pekne uklonil a zaspieval medvedím hlasom. Keď zafúkne severák, vezme macko spacívak, vťahne sa až po uši do pyžamy z kožušín. Myslí si, ej, mať tak líže, pri tom kocku medu líže a počúva meluzínu a tak prespí celú zimu. Kto som? Ty si Macko Uško, skríkol plišový králik. Prečo si ma hneď uhádol? Ja sa nehrám. Šomral medvedík a zahnal sa na plišového králika metlou. No ako sa rozohnal, biela plachta sa z neho zošmykla a už tam nestál snehuliak, bielučky ako sneh, lež medvedík, hnedý hnedučký ako čokoláda. Zaspievam vám pesničku ešte raz, ale neuhádnite ma, vraví hračkám. Lež plišový králik pišti. Už nie si bielý snehuliaček, ale hnedý medvedík. Rýchlo sa schoval pod pohovku a zaliezol až k ustene. Medvedík Uško tak chcel vliesť za ním, ale Černoško Bimbo ani gumový slon ho tam nepustili. Povedali mu, Macko Uško, nezlosti sa, poď si radšej s nami zatancovať. Pochytali sa za ruky a zanvotili. Spadla, spadla z macka, biela plachta maska, kto to s nami v kruhu skacka, Macko miesto snehuliačka. Tu sa Macko Uško rozosmial na celú papuľku a tiež zanútil. Spadla, spadla z macka, biela plachta maska,
Kto to s nami v kruhu skacká, mackom jest to snehuliačka. A bolo všetkým veselo preveselo. Tancovali, hopkali a vyspevovali do bieleho rána.